No, ďakujem pekne, pán viceprimátor, vážení hostia. Kolega Juraj Hudáč položil pred chvíľočkou otázku, nech zdvihne ruku ten, ktorý tomu rozumie. Ja ju zdvihnem, lebo ja rozumiem veľmi dobre, o čo tu ide. Keď to nevyhrá ten, ktorý to vyhrať má, tak sa to radšej nebude robiť vôbec. No, priatelia, kým my tu čítame stanovisko za stanoviskom, kým si tu navzájom dokazujeme, kto je väčší filantrop, pre neznalcov cudzích slov Ľudomil, kým my tu pijeme teplé čajíky a kávičky a chodíme po obedoch, vonku nám na uliciach mrznú ľudia, vonku mladé rodiny bývajú po 6-7 ľudí v jedno-dvojizbových bytoch, vonku sú ľudia, ktorí si hľadajú nájomné byty v obciach typu Hermanovce, Petrovany a tak ďalej, kde platia od 250 po 350 eur mesačne a dochádzajú sem a sú to Prešovčania. Kým my si tu čítame nejaké stanoviska, to koľko stanovísk vám ešte treba, aby ste pochopili, že mesto Prešov je, čo sa týka bytov, v prdeli. Koľko takých stanovísk ešte chcete počuť, priatelia a kolegovia? To koľko ešte dní a ja neviem, mesiacov a zastupiteľstve musí prejsť, aby tie stanoviska boli také účelne urobené, aby vám väčšine vyhovovali. Ja ako predseda sociálnej a bytovej komisie vám poviem len toľko a verím, že mi dá za pravdu aj pán viceprimátor, aj členovia komisie, ktorí sú tu poslanci, či z pravicového, ľavicového, alebo neviem z akého klubu. Každý rok je cca 260 až 300 žiadostí o nájomný byt na tomto úrade. 200 až 60 až 300 ľudí v tomto meste, Prešovčanov, hľadá byt. Nie len pre seba, ale aj pre svoje rodiny, pre svoje deti. A my tu s kľudným svedomím, s dokazovaním si a bytím sa do hrude, kto ako chce pomáhať, urobíme všetko preto, len v konečnom dôsledku to vyzerá tak, že sa neurobí nič. Ja nechcem byť zlým prorokom, ale pri všetkej úcte, ja som si dokonca aj pozrel ten pozemok, kde má stať predmetná stavba, o ktorej sa tu bavíme. A neviem, koľko z vás ľudí vie, kde tá stavba má stať, ale ten pozemok to není holá, pevná lúka, pole. To je pozemok, na ktorom sa takáto stavba za tie peniaze určite urobiť ani nebude dať. A to predpokladám, že na tej stavbe chcú aj zarobiť. Je jedno, niekto robí Janko Hráčko, nebudem konkrétny. Je mi to úplne jedno. A ďalšia vec, ktorá ma ako si irituje, to nepotrebujete vyjadrenie aj komisie našej sociálnej a bytovej, keď sa rozprávame o bytoch. Veď ktorý odbor, ktorá komisia má najlepší prehľad o tom, aké sú potreby, koľko členné rodiny hľadajú, v akých sú finančných situáciách a podmienkach? Nie, netreba vám to. Ja vám aj poviem, prečo vám to netreba. Vám len treba mať víťaza, ktorého chcete mať. A myslím si, že som povedal všetko. Majte sa. Ďakujem pekne, ale poprosím, niektoré výrazy by sa nemuseli používať na zastupiteľstve.